Flask umožňuje vytvárať webové aplikácie. Jedná sa o mikroframework, teda o minimalistickú platformu. Vytvára málo reštrikcií, ale všetko si musíte implementovať sami. Pokročilejšie funkcionality implementujete pomocou rozšírení vo Flasku. Flask je ako Lego, z ktorého kociek si postavíte, čo potrebujete. Neimplementuje veci ako databázovú vrstvu alebo formuláre, ale môžete na neho napojiť rozšírenia, ktoré vám s tým pomôžu. Tieto videá budeme robiť v PyCharme. Môžete samozrejme použiť akékoľvek iné IDE. Ja použijem PyCharm. Ak tiež chcete použiť PyCharm, nainštalujte si ho na váš systém. Je to pomerne jednoduché. Je aj free verzia, takže dám New Project. OK, náš nový projekt sa bude volať Flask Web. Budeme používať Virtual Environment. Tu bude náš projekt umiestnený. No a môžem dať Create. Takže budeme mať automaticky vytvorené virtuálne prostredie, do ktorého môžeme pomocou pipu inštalovať veci. Tu je môj projekt. Tento kód teraz nebudeme potrebovať, je to vlastne len príklad. No a tento main file si môžeme premenovať napríklad na simpleweb.py. No a máme tu dole aj terminál. Keď si na ne kliknem, môžem si naimportovať Flask, respektíve môžem si ho najskôr nainštalovať pomocou pipu. Takže mám nainštalovaný Flask a môžem robiť web stránky. Takže začneme tým, že si naimportujeme Flask klasu. A inštancia tejto klasy je vlastne naša aplikácia. Vytvoríme si aplikáciu z tejto klasy a ako argument dáme meno, respektíve je to premena s menom aplikácie alebo s menom tohto Py súboru. Toto je dôležité pre komplikovanejšie aplikácie, aby Flask vedel, kde sú templatey a statické súbory. Takže použijeme Dunder name. No a môžeme spraviť našu prvú stránku. Stránky zobrazujeme pomocou funkcií s dekorátorom route. Do dekorátoru vložíme adresu stránky a budeme v aplikácii routovať tieto adresy. Takže vytvoríme si homepage, ktorá nám vráti určitý text, ktorý sa zobrazí na homepage. Tento text chceme, aby sa zobrazil, aby bol routovaný
na domovskú stránku, ktorá bude vlastne označená iba takto. Domovská stránka to je vlastne naša domena ako www.niečo.sk a keď dáme lomitko, za tým lomitkom vlastne nič není, pretože domovská stránka je vlastne adresa našej domény. Takže táto aplikácia bude routovať tento return na našu homepage. Poďme takúto aplikáciu vyskúšať. Flask používa, ešte by sme si to mohli uložiť. A keď pôjdeme do terminálu, Flask používa vlastný server, keď ho rozbehneme pomocou Flask Run, ale musíme ešte povedať Flasku, ktorú aplikáciu má používať. Sme na Linuxe, takže použijeme export. Exportujeme vlastne premenu flask_app a vložíme do nej našu aplikáciu. Naša aplikácia sa volá simpleware.py. Takže keď teraz spustíme Flask Run, Flask sa pozrie, kde vlastne táto aplikácia je, alebo ako sa nazýva, tým, že nazrie do obsahu Flask App, do tejto premennej a spustí ju. Flask teraz rozbehne jednoduchý server, ktorý bude na našom lokálnom hoste portovať apku na port 5000. Takže keď si zadáme do nášho prehliadača túto adresu, mala by sa nám zobraziť naša apka. Môžem takto na to kliknúť a PyCharm mi bude simulovať browser alebo použije vlastne browser. Máme tu Mozilla a na tejto adrese na porte 5000 zobrazuje práve tento text. Takže keď pôjdeme na domovskú stránku, Flask bude routovať výstup tejto funkcie do stránky alebo ako stránku. Takže naša aplikácia funguje. Keď budeme chcieť server zastaviť, dáme ctrl+C a môžeme pokračovať. Ako sme si povedali, aby Flask routoval obsah na špecifickú stránku, používame takýto dekorátor a môžeme si spraviť ešte jednu stránku. Napríklad stránku pre blog. Takže budeme mať takúto funkciu blog a budeme mať takýto text, ktorý sa nám potom vráti. No a teraz, keď si zase spustíme server a pozrieme sa na aplikáciu, keď si dáme takto blog, zobrazí sa nám, toto je stránka blogu. Takže takto môžeme routovať text pomocou funkcií a uproute. Routy môžu byť spravené aj dynamicky, pomocou premenných. Napríklad, ak by ste chceli personalizovať stránku, môžete spraviť niečo takéto. Povedzme, že chcete urobiť stránku pre konkrétne meno, pre konkrétneho užívateľa. Použijete napríklad takúto premennú meno,
Teraz toto je premena, keď zadáte niečo za lomitko, vloží sa to do tejto premennej. Toto môžeme dať ako profil. Povedzme, že robíme stránku profilu užívateľa a do tejto funkcie vložíme ako argument premenu meno. A zároveň teraz, keď v tejto funkcii je takáto premena, môžeme ju použiť a urobiť napríklad text osobný, profil, meno. Týmto spôsobom. Takže keď teraz použijeme route na určité meno, toto meno bude vložené do funkcie a následne, keď urobíme return, ukáže sa text práve s obsahom takejto premennej. Takže keď dám teraz napríklad lomitko Jozef, tento Jozef sa ako premenná vloží do funkcie a funkcia dá return stringu s obsahom takejto premennej, teda bude osobný profil Jozef. Takže takto fungujú routy a dá sa vytvoriť pomocou Flasku veľmi jednoducho aplikácia webová. No a v ďalšej časti si povieme o templatovaní HTML a možno aj trošku o štylovaní, ako si štýlovať naše stránky.